Zdravím všetky hamburgerové deti. Sme tu zas a znova. A ako vidíte, nie je tu dnes môj kolega Martin Vlachinský, ale mám tu niečo oveľa, oveľa lepšie. Mám tu dvoch hostí, ktorí tu ešte neboli, ale dnes sa budeme rozprávať o ich projekte, ktorý sa týka školstva, vzdelávania a toho, ako vniesť nový vietor do slovenského základného, možno aj stredného a uvidíme, že či sa to dá aplikovať aj na vysoké školstvo. Takže uh, vítam tu uh, Tonyho Adamčíka Pozdravím. a Míra Sobka. Dobrý deň. Takže ešte predtým, ako sa dostaneme k meritu veci, k vášmu projektu, ktorý mi sa extrémne extrémne páči, takže dúfam, že uh, posluchači vydržia až do konca. Uh, skúsme sa uh, porozprávať o tom, ako ste sa vôbec vy dostali k vzdelávaniu a k tomu, že ste vytvorili takéto... Uh, ja, ja to aj nazývam, vlastne sa to evolúcia. A naozaj je to veľký projekt, že nie je to nejaká malá vec a naozaj je to niečo veľké, čo sa tu chystá varí. Takže ako ste sa k tomu dostali? Lebo uh, teba tóny ľudia poznajú pravdepodobne z televíznej obrazovky, z uh, JOJKY. A teba uh, Miro poznajú ľudia, že v minulé volebné obdobie si bol v parlamente si učiteľ zauzrú si aj ja veľmi zaujímavú stránku, keď sa rozbehla korona, o ktorej sa budeme chvíľku tiež rozprávať. Takže začneme s tebou, Tony, ako si sa vlastne k tomu dostal a ako prišiel ten nápad vlastne takéto niečo veľké, veľké vytvoriť? ja to poviem možno veľmi v rýchlosti, už v 90. roku som vlastne končil ako pedagóg, to bolo také obdobie, pardon, obdobie takého uvolnenia, takže presne som chytil ten vietor, začať vyučovať inak všetky tie alternatívne metódy a podobne. A vtedy to bol projekt Škola hrov, kde v podstate sa to aj darilo, bolo nás viac, prišiel 93. tam sa to začalo tak zužovať, lebo nastúpil mečiar, takže tie sme pocitili, že, že začína na nás tlačiť ten skosnatený rigidný systém, všetko sa malo do pôvodných kolají a proste kopec prekážok. Tak vtedy som si uvedomil, že s tým systémom je potrebné niečo robiť a tam som pochopil, že prvá vec, nefungujú rady škôl, že to je len taká formálna vec, že nemajú žiaden dosah na, na zásadné veci do obsahu a riadenia a podobne. Takže v podstate z toho vzniklo, že ako to usporiadať nejako inak, aby povedzme rodič, učiteľ, žiak boli v, v nejakom postavení rovnoprávno, mohli rozhodovať o tom aj o obsahu, o všetkých veciach a v podstate sa tak nejako vyvíjalo postupne ten model nejaký, že mala by tam byť samozpráva posilnená a tak ďalej, že aby viac o tom rozhodovali. A samozrejme potom som si uvedomil, že vlastne keby to fungovalo na nejakých trhových princípoch, by to bolo úplne úžasné, pretože tam by vlastne ponuka, dopyt mohla fungovať presne, byť šita na mieru na to individuálne vzdelávanie detí. Takže postupne to a, tak rastlo. Ale medzi tým si bol redaktor, robil no. si svoju prácu. Áno. Ja som, to ma, to ja, že? Hej, ja som vlastne potom odišiel, pretože fakt už to bolo také, že nemalo to pre mňa ďalej zmysel. Tam klasika vyhorení a tak ďalej. A ty je. si zatvoril tú školu. Ona pokračovala ďalej, ale Aha. už, už bezo mňa a ja som vlastne odišiel do Bratislavy, lebo to bol v Banskej Bystrici, tu som sa dostal do televízneho štúdia, takže som si prešiel celým tým, až som sa nakoniec dopracoval teda ako reportér televízie. A popri tom, lebo to rezonovalo, keď som veľakrát hovoril o svojich zážitkoch s deťmi, tak mi ľudia hovorili, že však vráť k tomu, robť niečo s tým. Mhm. Ja som už bol tak mimo, že toto je niekde mimo, ale tak, tak som vlastne sa nejako naštartoval, naštartovali ma na, na Facebooku ľudia, lebo začali, keď tu stále o tom hovoríš, tak to už daj konečne, že ako to má vyzerať. Tak som si jedno leto proste sadol za to v 2018 a napísal som to celé také, aké to, ako som to vnímal na to bola nejaká odozva a potom sme e, v, v, spoločne viacerí ľudí dali nejakú výzvu e, e, mal proste najvyšším predstaviteľom ako otvorený líst. Medzi tým sme sa zoznámili s Mirkom Sobkom, pretože som tiež reagoval na Facebooku, že je, je v tomto zameraný týmto smerom. No a nakoniec sme si povedali, že viacerí, ktorí sme mali nejakú predstavu, že by to mohlo vyzerať inak, že by to dokonca mohlo mimo systém vznikať, tak sme si povedali, že ideme sa dať dokopy a niečo spoločné vytvoríme, pretože nemá cenu, aby každý na, na nejakom malom fronte bojoval. No a mm -hmm. tak vlastne to vzniklo. A sa dostávame, hej, k Zostávame tomu vzniku, sa... to, tej veci, o ktorej sa ideme, ideme rozprávať. A bolo to v podstate v decembri minulého roku, kde sme vlastne prvýkrát uh, to nejako naštartovali aj v parlamente, kde sme sa stretli s uh, výborom pre vzdelanie. Mm -hmm. a, a potom vlastne to nejak tak vznikalo, a takže ešte nie ani celý rok. O, o chvíľu oslávime výročie. A teda Miro, ty sa k tomu ako, ako pripojil a... Môžeš trochu porozprávať aj o tom projekte, keď vlastne sa rozbehla korona a vy ste založili najskôr Facebookovú stránku, myslím, že to bola? Facebooková skupina. A, a potom sa z toho stala regulárna stránka. Tak ako si sa teda ty dostal k tomu presvedčeniu, že musíš vytvoriť nejaký nový projekt, lebo uh, znútra, teda keď si bol politik, ti to, a, tá zmena asi uh, sa nepresadila tak, ako si si predstavoval, alebo nedokázal si, uh, si všetko, čo si chcel a rozhodol si, že založíš nejaký iný iný projekt trochu pomimo toho systému. Tak ako, ako to v tebe nejak postupne vrelo? No tak ja som z učiteľskej rodiny. Tiež mám odučených 16 rokov v regionálnom školstve. A videl som to všetky tie pokusy o reformy, lebo takto to budem rovno volať, ako to je. Boli to pokusy o reformy, z ktorých sa ani vôbec učiteľom, rodičom a hlavne tým deťom nečudujem, že majú niekedy už zimom riavky, keď počujú, že sa má chystať ďalšia reforma tak ma, nadobudol som presvedčenie, že to nestačí sa na to prizerať a komentovať to. Ja som bol pri zakladaní Slovenskej komory učiteľov. To bol vlastne taký prvý priestor, kde som sa začal verejne angažovať. A stále aj každému hovorím, že chceš niečo meniť, tak musíš sa verejne angažovať. Či sa ti to páči, alebo nie musíš do toho ísť. Či to je v rámci nejakého aktivizmu alebo aj priamo tou politikou. A tá politika bola takým logickým vyústením, keď človek chodí cez celú republiku, alebo ja som od Michoviec zo Zaužist, do Bratislavy na rokovania s ministerskými úradníkmi, tak uh, vidíš uh, to, že všetky tvoje snahy sa kam si strácajú a opatrenia neprichádzajú, tak ako by si si ty vedel predstaviť. A hoň aj tvoji kolegovia, že to tak ťa nabudí a keď prišla ponuka kandidovať, tak som to využil. Ako, nedával som si veľké šance, lebo nepovažujem sa za nejako extra nejak vynimočného, ale podarilo sa mi tam dostať a snažil som sa hlavne dávať ľudí dokopy, dobrých ľudí, ktorí majú tú túžbu, chcú tú zmenu. Ono výsledkom je aj to, čo sa podarilo vtedy v tých voľbách, že naozaj sa podarilo naštartovať nejaká vlna, aby tá zmena prišla. No ono kvázi, keď sa to už potom rozdelilo, tak som ostal trochu prekvapený, že ako keby na mňa zabudli, ale to je môj problém, mal som sa viac ozývať asi. A hneď k tomu vypukla pandémia, kde baby na Facebooku sa dali dokopy, Facebookovú skupinu Zavretá škola a mňa tak napadlo, že... To je síce pekné, že si tam všetci zdieľajú skúsenosti, ale chcelo by to mať nejakú takú knižnicu, to niečo také, kde vieme tie námety zhromaždiť, tak preto som tak chcel. No, v podstate počas tej pandémie mal človek kopu času, mm. lebo sme sedeli doma. Ale vy ste to celkom rýchlo dali dokopy. Že... No tak ako vieš, to bolo námet. ja som mal už aj predtým nejaké skúsenosti. Mm s webovými stránkami a tak ďalej, takže to nebol až taký problém. Vždy je najťažšie to vymyslieť, tak aby to bolo použiteľné, aby sa v tom dobre hľadalo. Myslím, že to sa aj podarilo. mal som väčšiu ambíciu, že ľudia sa sami toho chytia a sami tam budú pridávať a za začiatku to aj robil len... Dnes je to skôr predsa len diskusná skupina, kde sa ľudia posťažujú a kde riešia tie problémy, ktoré majú v školách, hlavne pri tých opatreniach. A trochu uniká sa to, ten účel toho webu, že sme tam chceli dať na jedno miesto všetko to, čo sa nám dobre uplatnilo v praxi, čo je jednoducho, čo nám funguje. Preto si myslím, že je úžasné v tom, že nikto z hora to nenariadil, ale bola to taká aktivita z dola, dať na jedno miesto to, s čím sa nám dobre učilo s tými deckami doma a aj tie detská nejakým spôsobom osloviť, že fakt to vzdelávanie a to učenie sa, to nie je nejaká povinnosť, niečo také, čo nie je vôbec kú, ale je. práve naopak, ono, keď sa to správne podá, keď narazia na človeka, ktorým to vie vysvetliť po opate a presne tak, aby tomu najlepšie rozumeli, tak nie, že sa to naučia, oni jednoducho začnú tomu rozumieť. A to je aj pre mňa taká výzva, že prečo som išiel do edovolúcie a prečo som s Tonym začal na tom spolupracovať, lebo je to predovšetkým priestor v tom súbežnom vzdelávacom systéme, ktorý sa snažíme tu vytvoriť, aby si to každý mohol robiť podľa seba tak, ako to jemu najlepšie funguje a tie decka si to vedeli vybrať a na tom sa zúčastňovať. A k tomu sa teraz teraz víme dostať, že vlastne v čom je ten váš projekt, alebo ako, ako, to, ako to vôbec, nazýva, ako to vy nazývate, projekt, iniciatíva nejaké... Je to už projekt viac menej. Je to... ale predtým bola nejaká vízia. Tak on, ono tu má vlastnú webovú stránku, na ktorú si môžu kliknúť naši posluchači edovolúcia.sk, kde nájdú aj kompletný dokument aj nejaké jednotlivé časti. Tak poďme vysvetliť ľuďom, že prečo je tento projekt iný oproti všetkým tým, všetkým tým reformám, ktoré sa mali uskutočniť, lebo takýto dokumentov a nápadov, ako, tú, ako to vzdelávanie zmeniť, reformovať. Už bolo veľké množstvo. Ja sám som keby komentoval, ako sa posúvali od hmm. milénia, učiacie sa Slovensko. Všetko sú to veľké dokumenty so stovkami strán. A prečo je váš tento projekt Eduvolúcie iný? V čom je keby ten prístup opačný, alebo, alebo lepší ako tých vašich predchodcov, ktorí tiež celý mali dobrú vôľu zmeniť to školstvo, aby odzrkalovalo to, čo sa deje teraz v dnešnom svete? Ja by som na to hneď odpovedal, že my ideme po pravej príčine to je ten možno rozdiel, že všetky reformy ako keby v rámci súčasnej legislatívy a tých možností hľadali, že ako sa to nejako bude dať. My ideme po tej príčine, lebo si myslíme, že problém je v nastavení celej organizácie riadení školstva ako takého. A preto sme si povedali, že my, my znie to možno tak zvláštne, už niekto tak povedal, že to bude vlastne akoby niečo nové ministerstvo. my hovoríme vlastne áno. Čiže my, ako akoby sme tí, tú úlohu štátu obmedzili na minimum, tam, kde je to nevyhnutné. Čiže v rámci v e, princípu subsidiarity maximum tých kompetencií a rozhodovaní, aby išlo dole medzi, medzi tých, ktorí priamo sú v teréne a, a ktorých sa to dotýka. To v stručnosti, neviem, či chceš ty k tomu niečo povedať ešte. No tak ja poviem to asi na, tak na tvrdo, ako to aj cítim častokrát, že podľa môjho názoru a stretávam sa stále viac a viac že, s tým, že tý, tento názor o, o si osvojujú viacerí ľudia, v tejto podobe ako poznáme školský systém sa reformovať nedá. Už jeho základy sú nastavené tak, že aby som to nejak priblížil ľuďom, je to ako keby ste do nejakého stroja stále vkladali nové, nové súčiastky a tým pádom dosiahnete len to, že ten stroj vám nebude úplne fungovať, tak ako by ste si to predstavovali. A to je vlastne o tých inováciách, o, tých, o tom všetkom novom, čo chceme vo vzdelávaní používať. Jednoducho narúšate nejak dávnych časoch nastavený stroj, jeho súčiasť, jeho tú mechaniku a tým ju znefunkčňujete. Ja si myslím, že musíme vybudovať úplne niečo nové. Kľúčovým slovom je tu decentralizácia. To, o ktorej pomaly mne sa vidí, ako keby sme sa začali bať hovoriť. Ako keby už sme si vôbec nevedomali, že všetko dobre, čo vznikalo, išlo zo spodu a jednoducho bolo to o tej aktivite tých ľudí zo spodu, ktorí nečakali na to, že sa niekde vybavia nejaké peniaze z Európskej únie alebo nejakých bohatých donorov, ale na robili inovácie, ktoré dneska sú úspešné a vďaka ním sa nielen Slovensko, ale aj v iných krajinách, kde to takto fungovalo, posúva dopredu. Čiže podľa mňa je dôležité, aby sa to vytvoril úplne nový vzdelávací systém, kde to necháme na tých dvoch. To znamená ten, kto sa chce vzdelávať. Pretože toto je podľa mňa podstatné. Aby sme dali možnosť deťom a všetkým tým, čo sa vzdelávať chcú, aby si vedeli vybrať a zároveň, aby sa spolupodeli na vytváraní toho, v čom sa chcú zdokonalovať, v čom sa chcú rozvíjať. A na druhej strane to, kto im to poskytne. A nestarať sa im do toho a vytvoriť maximálne podmienky, aby to medzi nimi fungovalo. To je ten trh, ktorý niektorí to nejako naražame s tým, že keď spomenieme slovo trh, tak ako tá reforma tiež zimomriavky a pre pána kráľa, a čo to chceme robiť, Aj. ano, komercia, vy chcete na tom len zarábať, no áno, ďakujem pekne, zažili sme si to v minulosti mnohí a to je asi také najjednoduchšie, keď niekto chce niečo zhatiť, presne tak zabrnká na tú prvú signálnu u ľudí. Pozrite sa, to sú tí, ktorí uh, chcú na tom si urobiť biznis, tak na to je fuj, ako keby vôbec uh, v bežnom živote ľudia nepoužívali peniaze a nefungovali tie normálne, hovorím normálne, trhové vzťahy, ktoré sú tu už od pradávna. Len my sme na to zabudli. My sme sa tak mm -hmm. spoliahli na ten silný, múdry, dobrý štát, ktorý na sa o nás postará že potom sa nečudujeme, že to vyhrávajú populisti, ktorí hovoria niečo o istotách, že si ich zaslúžia. Mm, jasne. A preto si myslím, že toto je kľúčová zmena a presvedčiť o tom aj politikov, že práve prijatím zákona o súbežnom vzdelávacom systéme sa nám vyrieši veľké množstvo problémov. Tí, čo teraz tlačia na tie zmeny v školstve, budú mať priestor, kde môžu ísť a sa realizovať. A tí, ktorí to chcú mať potom tým starým klasickým spôsobom, môžu v tom ďalej pokračovať. A navzájom sa budú rešpektovať. Nebudú proti sebe bojovať, lebo my proti nikomu nebojujeme. My práve no. naopak chceme, aby ľudia spolupracovali, aby oba systémy boli priepustné. To znamená, nevyhovuje ti to, vráti sa naspäť do toho. Keď to chceš inak, nech sa páči. Môže sa zrealizovať tu. To je, myslím si, tá prirodzená potreba po slobode, ktorá je vždy spojená so zo s zodpovednosťou, lebo práve tú zodpovednosť na seba ten človek príjma tým, že si je vie vybrať. A hmm. o to nám ide. No, toto všetko, čo rozpráva, že čo ste rozprávali, určite pozitívne rezonuje u našich poslucháčov, lebo my tu o tom rozprávame častokrát. My to nazývame, že paralelný systém, že keby vytvoriť nejakú alternatívu k tomu mainstreamovému systému, ktorý má, ako si to presne popísal, problémy s tým sa nejak vnútorne uh, reformovať. A v koniec koncov ja som napísal knihu Pokrok bez povedania, kde ukazujem, ako Uh, takéto paralelné systémy vznikli v reguláciách, v, v poskytovaní nejakých verejných služieb a podobne. A celá tá myšlenka je o tom, aké by vniesť konkurenciu aj tým ľuďom, ktorí si myslia, že majú monopol na svoje služby a to sú tí verejní poskytovateľia. A tie, tie výhody, ktoré si, ktoré si zhrnú, mi sa veľmi páčia, aj by som ich či, či tak tak zopakoval, zdôraznil. Napríklad to, že, že vy nechcete akoby meniť ten zabehnutý systém, že vy akéby, uh, nechcete im nejak ich tlačiť do nejakých reformy, nejaké reformy, nejakým spôsobom ich do niečoho nutiť a, a aby sa prispôsobili, zmenili. Lebo na toto to, všetko narazí na nejaký odpor tej, tej masy. A hej, to školstvo je taký dinosaurus, ktorý sa tu pohybuje, veľký. A to, čo vy chcete, keby vytvoriť podhubie, nejaký priestor preto, aby mohli vznikať nejaké alternatívy. A nehovoríte, ktorá je správna cesta, horšia cesta, lepšia cesta, lebo boli rôzni reformátori, ktorí mali nejakú svoju predstavu o tom, že čo, ako má vyzerať správne vzdelávanie a to je podľa mňa keby celkom taká slepá ulička, je, že nemôžete sa snažiť svoju predstavu o správnom vzdelávaní presadiť aj plošne. Plošne pre všetkých, pre všetkých ľudí. Takže preto sa mi to páči, preto som sa aj pridal k tejto, k tejto vašej iniciatíve. Tá, a sa prizdal teraz. Prosím? <laughs> sa teraz ja, pristal. ja sa veľmi rád k tomu vôbec nemám s tým problém a ja som to už písal aj v nejakých svojich článkoch a newsletteroch. A, ale mňa ešte zaujíma, že či uh, ste sa inšpirovali niekde zo zahraničia alebo či niečo takéto podobné existuje v zahraničí také komplexné, ako vy, ako vy ste to predstavili. Lebo uh, dostajme sa aj k tomu, že mm -hmm. to nie je iba keby takýto nejaký návrh uh, plošný, že teda poviete, myslím, plochy, že, že poviete, že iba bude tu alternatíva, ale vy ste aj vytvorili nejaké, nejaké nejakú štruktúru v rámci tej alternatívy, že ako má vyzerať tá samozpráva a, a tá autonómia? No, celkom môžem povedať, že v takejto podobe nikde na svete to nie je, takže bol by to unikát, alebo bude to unikát, teda verím tomu, že to bude unikát. Uh, ale tie prvky jednotlivé, tie existujú. To je práve tá výhoda, že oni existujú aj u nás, aj v zahraničí a našou úlohou je viac menej to prepojiť do nejakého funkčného systému, ktorý bude veľmi, veľmi slobodne fungovať v ňom ale uplatní sa aj, aj, aj taký, ktorý, ktorý, možno má radšej nejaké, nejakú direktívu alebo niečo v tom klasickom zmysle, že nejakú pevnú štruktúru, lebo môžu vznikať povedzme vzdelávacie prostredia, ktoré budú Konzervatív, aj v podstate veľmi podobné dneš, dnešnej škole. Hej. Ale zároveň je tu priestor aj pre niekoho, kto vôbec nič školské, ten tzv. unschooling, hej, že proste ja sám, lebo je, je, je tá rodina alebo aj to dieťa vyspele, že preberie tú zodpovednosť na seba, že on si tú vzdelávacú cestu bude riadiť sám, medzi tým môžu vznikať komunity a v podstate tam, my sme tam dali že nejakých 7 stupňov, ktoré každý z tých stupňov má možno nejakú mieru riadenia a slobody. Hej ale je to zase slobodné rozhodnutie každého, kto, chce, kto si vyberie na tom trhu práve takýto systém. Čiže chcem povedať, že ak niekto si myslí, že pre neho je konzervatívna škola najlepšia, slobodne sa rozhodlo, do nej pôjde, zdieť súhlas s rodičmi a súhlas aj s, s tými poskytovateľom, čiže že sú aj ideovo veľmi blízke a hodnotovo, takže tam odburávajú sa rozpory. Lebo dnes napríklad je problém, že my máme, my máme proste v tej klasické škole, možno spádových ľudí, ktorí tam prídu a každý je hodnotovo úplne niekde inde. A potom je naozaj zložité aj pre nejaké ministerstvo, že tak urobme nejaký kompromis medzi tým. No nakoniec je to proste taká zmes, že nikomu to nevyhovuje celkom, ale snažíme sa obrusiť, aby, aby aspoň trošku niečo z toho niekto mal. A tým pádom je preto zložité, že každá reforma potom prináša len to, že všetci sú rozčarovaní a vlastne nikomu to úplne nevyhovuje. Ale vrátim sa k tomu, že preto my sme, my sme si, ale uvedomili sme si, že štát plní napriek tomu, alebo má plniť nejaké úlohy, nejakú regulačnú a ja neviem, iné veci, aj riadenie. A, a myslíme si, že tie úlohy sú správne, že ich má. Problém je iba to, že štát to rieši ako ú, cez úrady takým spôsobom, ktorý ktorý je neefektívny, ktorý je zložitý, komplikovaný a v podstate zjednodušenie si povedzme ten štátny úradník necíti priamy dôsledok svojho rozhodnutia, keď nejaké rozhodnutie vydá. Preto my sme to dali, že má to byť samozpráva. Čiže presne tí ľudia, ktorí v tej nejakej komunite sú, sú zároveň členmi tej samozprávy a oni spolu rozhodujú s tými ostatnými o, o tom, ako to bude vyzerať a kam, sa, kam to bude smerovať. a predpokladáme, že si dokážu potom ustrážiť aj tie veci, ktoré by, samozrejme, že keby to bol úplná anarchia, tak sa nám nanominuje kade kto s hociakými zámermi. Takže je to niečo, by som povedal, medzi, medzi tou úplnou totalitou a anarchiou. Proste je tu nejaký prúžny systém, ktorý dokáže reagovať a, a, a nejak to regulovať. Ale nie je to zásah štátu, ktorý je často nekompetentný. Druhá vec je, že vieme, že Funguje aj korupcia, aj lobbying a podobne, takže je tiež otázka potom toho, že ten úrad ktorým smerom tú reguláciu a pre prospech koho dá. To vieme z mm. normálneho trhu, že takto to funguje. A to sa mi aj páčilo, že vlastne vy sa nehambíte presne, ako ste spomínali, toho slova trh a mm. nejaké trhové princípy, dopyt ponúka, že vlastne ten dopyt by mal generovať to, čo následne bude ponúkať tá strana ponuky mm. a nie naopak, ako to máme dnes, že vlastne máme tu nejak pevne stanovené mm. poskytovateľov, ktorí sú regulovaní štátom a teda ten dopyt sa musí prispôsobiť alebo, mm. sa, alebo si hľadá cestu, ako z neho a ako z neho ujsť? Prepač, ja ešte vstúpim do toho, že dokonca ja osobne si myslím, že ani ten trh, ktorý funguje dnes ako hospodársky, nie je úplne top, práve pretože sú tam tie zásahy štátu, ktoré sú často nie práve najkompetentnejšie. A čo možno je paradox, že na tomto trhu hospodárskom ten spotrebiteľ nie je takým tým plno uznávaným rovnocenným partnerom, povedzme aj na, na tej druhej strane s tými poskytovateľmi. Uh, pretože stále máme tú ochranu spotrebiteľa. A hovorím, Hej. on nemá mať prečo ochranu, on má byť suverenný, proste má mať také kompetencie, aby bol suverenný v, v, v tom vzťahu. Aby má právo povedať, nie, toto nechcem. Áno, a dokonca, a dokonca sa podielať na tej regulácii toho trhu, čo normálny trh nemá, pretože to robí štát. My vlastne sa posúvame v tomto ešte o krok ďalej, že nie je štát, bude tým regulátorom, ale vlastne tí aktéry toho, to, toho trhu. A, a skúste byť nejaký akože konkrétnejší, že, že, ako by vyzerala tá samozpráva, že to je keby nejaký orgán e, najvyšší, kde sa volia ľudia, alebo ako, ako sa tam tí ľudia vyberajú a ako bude mať možnosť povedme, povedzme, obmedzovať to, e, kto si bude môcť otvoriť nejakú školu alebo nejakú vzdelávaciu mm. inštitúciu v rámci tej vašej samozprávy. Chápem to tak, že to mm. bude nejaká strecha, že evolúcia. Mhm. Mm a pod ňou budú nejaké stupne, povedzme, tej samozprávy a úplne mm. na spodku budú nejakí tí poskytovateľia, ktorí si budú môcť prichádzať s rôznymi nápadmi, ako, ako poskytovať vzdelávanie. A čo teda zaručuje, mm. že niekto na tej vrchole, na, na tej pyramide, tej, tej vrchnej časti samozprávy nezačne ovplyvňovať, že teda ty si tu nemôže otvoriť takýto typ vzdelávania, lebo ja som skôr za viacej autonómny a mm. menej konzervatívny, alebo naopak... Ja, ja poviem uh, možno práve k tej samozpráve a Mirko potom viac asi k tej platforme, lebo to sú dve veci, uh, ktoré sú prepojené. Uh, my sme to postavili tak, že ako som aj vlastne hovoril o tom, že to postavenie toho klienta, alebo spotrebiteľa, poskytovateľa, povedzme nejakého podporovateľa, sme dali do jednej roviny, ktorý tvoria v rámci samozprávy tiež ako, svoje, ako záujmové určité skupiny. Potom sú ďalšie, ktoré tvoria uh, sociálne roly, ktorí vychádzame z toho, že sa to nazvali tester a tes, testovaný a plus facilitátor to je v tej sociálnej rovine. A potom, keď hovoríme o tých prúdoch, ako si tam ty naznačoval, tak máme definovaných sedem základných pedagogických prístupov. A teraz všetky tých dokopy ich v podstate 13 by mali mať celoslovenské organizácie, ktoré si sami zadefinujú, toto sú naše hlavné záujmy, ktoré my chceme presadzovať a pretláčať. Zároveň ten orgán vlastne je zo zastupcov všetkých tých, tých 13 a oni môžu prijať uznesenie iba v prípade, že je tam úplný konsenzus alebo konsent. Konsent chápeme v tom, že nevadí mi to, ale nie som naklonený. Toto je podmienka. Za týchto podmienok je, je dospieť k nejakému záveru je veľmi, veľmi problematické. Ale to má tú výhodu. Výhodu to má v tom, že, že uznesenie bude iba o tom, kde stanovíme hranice, za ktoré sa nemá ísť. A tak ako sa aj dnes je bežné, že sa hovorí, že čo nie je zakázané, je povolené, to znamená iba to, čo ten orgán povie, že toto je hranica, pretože všetci s tým súhlasíme, že toto je zle. Ja hovorím, že poznáme bežne aj desatorov, zhodneme sa celé ľudstvo možno s pár výnimkami, že zabíjať alebo ja neviem, ubližovať je zlé. Čiže to je tá hranica. Tu ich budú samozrejme, že tie hranice aj, aj e, presnejšie stanovené, povedzme v tom, že nemôže to byť škola, ktorá bude ideologicky nejako jednostranne zameraná alebo proti a tak ďalej. Ale to nechávame tak samo správa. nech o tom rozhodne, že, že čo to bude. Ale, ale, výhoda je v tom, že, akéby, že bude akéby... 13 z takýchto prúdov Aj, a keď no. ma v jednom odmietnú, tak môžem ísť do, do druhého a tam ich presvedčiť, že teda tento môj typ školy dáva zmysel a v, tý, v tej druhej samozprave... Ono v podstate ani nie, lebo oni len, oni len stanovia, že, že akákoľvek vzdelávacie prostredie alebo poskytovateľ nesmie ísť iba za tieto hranice. A v rámci toho, ako si on to nastaví, tak už je len druhý krok a to je to, že či nájde k tomu e, klientov. Mm -hmm. Ak ich nenájde, no tak má smolu, hej, ale, ale bude musieť hľadať proste možnosť, spôsob, ako osoby, tak ako na bežnom trhu. Tak ako je na bežnom trhu sú tu povedzme nejaké hygienické normy, ktoré musia splňať výrobky alebo čokoľvek, tak túto bude podobné, akurát určovať to bude samozpráva. Hmm. Čiže len to, čo sa nesmie, čo je v úvodzovkách zakázané a ostatné je na nich. Že tam je to spontánne, že dajú sa dokopy ľudia, ktorí prirodzeným prírodzeným konsenzom sú, majú spoločný cieľ a chcú na tom nejako, nejako, fungovať ďalej. Samozrejme, že tá rovnosť je zabezpečená, tam nemôže vytvárať nikto nátlak, ale to všetko by tam v podstate v tých uzneseniach mali byť, mali by byť jednoduché. Predpokladám, že hlúposti typu zakrivený v banán Nie. nemôže prejsť, pretože to je vec, ktorú niekto odmietne a tým pádom to neprejde. Takže vlastne bude negatívne zadefinované tie pravidla, že toto sa ano. nesmie a nebude to ako dnes pozitívne, že školské vzdelávacie programy, kde je presne nadefinované, ako má vyzerať vyučovanie v treťom ročníku, v druhej polovici ne. a čo ten žiak má vedieť. Takže toto to, to, to ne, nehrozí v rámci tej vašej toto samozprávy. Si, toto si tá lokálna samozpráva, lebo to je nejaký že celoslovenský, naučí mm -hmm. tie hlavné mantinely, ale na tých nižších úrovniach, tie lokálne, môžu si zúžiť povedzme, aj tie Jasné. zákazy ktoré si tam dajú ďalšie, ale dokonca môžu byť aj o tom, že takto to my chceme a odsúhlasiť si to. Mm -hmm. Len nik ani tá menšia samozpráva nemôže tá teda lokálna prekročiť tie hranice, ktoré nastaví celoslovenská. A, a tam, tá, toto je tá určitá záruka, aby bol stabilný ten systém a, a nikto nemohol nejaký monopol do toho preniesť, že asi tu uchopíme moc. Jediné, čo môže naozaj kvalitovať, je, že ľudí nejakým spôsobom preto získajú. Mne sa na to páči, že ono to je akýby je to presne decentralizácia, ako si to hovoril Timiro, ale je to taká decentralizácia nie územná, že tu vytvoríme teraz nejaké obce, ktoré si budú všetko správať samé, ale je to skôr taká keby účelná alebo funkčná samozpráva, že vlastne vytvoria sa samozprávne celky podľa nejakej preferencie vo vzdelávaní a môže byť tá, tá, tento celok môže mať pobočku v Lučenci, v Košiciach a v Žiline, a budú mať nejaké spoločné orgány, kde sa akože budú dohadovať na tom, že ako teda to ideme vzdelávať, budú si určovať nejaké svoje vlastné štandardy, nejaké mm. bolo, procesy kontroly toho, aby sa vzdelávalo tak, ako sa má podľa toho tej mm. ich predstavy. Takže vznikne nejaký prekryvajúci sa systém, že budeme tu mať by, uh, nie jeden štát na jednom území, ale budeme tu mať mm. mnoho spôsobov vzdelávania, ktoré sa budú na územne prekryvať mm. a vedľa seba budú môcť byť uh, rôzne typy uh, škôl. A, a, a ako si vlastne... dajte, alebo dajte našim poslucháčom nejakú akože predstavu, že ako, a, aký nový typ školy by mohol vzniknúť, alebo ako inak by mohol vyzerať to, to vzdelávanie. Že dnes máme takú predstavu, že je tu nejaká škola, to je nejaká budova, je tu mm. v tváre kocky, sú tam nejaké triedy podľa nejakých ročníkov a chodí tam vždy nejaký učiteľ a, a veľa neho sedia, alebo oproti nemu sedia nejakí žiaci a tí sa tam vyučujú 5 hodín denne, 5 krát do týždňa. Že čo iné by mohlo vzniknúť? Že že dajte nejakú takú... Akože, predstavu, ako inak by to mohlo vyzerať. Ak môžem, ja som práve chcela, asi Mirko, by som nechal po hmm. tej platforme, lebo to je súčasťou toho, čo je to praktické, a potom by sme... Hej, tej platforme. Že... Tu bola samozpráva a teraz ideme o tej platforme. Ďakujem za slovo. <laughs> a veľmi dobre si toho povedal, on hovorím, že tu je to ako ste sa bavili o tom štáte, aby a my ho budeme vnímať štát ako partnera. Čiže nie nejaký svrchovaný pán, ktorý stále nám iba tu rozkazuje, ale ako naozajstný partner, ktorý môže participovať na všetkých týchto procesoch, môže byť účastný, môže mať aj vlastné, on môže byť zapojený cez vlastné tie vzdelávacie prostredia, ktoré by spravoval, lebo určite si viem predstaviť, hlavne pri práci s marginalizovanými skupinami je potrebné fakt niekedy zvoliť individuálny prístup, alebo individualizovaný prístup k tým konkrétnym deťom, kde jednoducho to málo podnetné prostredie je a nevieme s tým doter, alebo sme nevedeli doteraz s tým pohnúť. A práve preto prichádzame s riešením, kde tento št a to je asi aj ďalšia veľmi dôležitá vec, ktorú keď sa podarí presadiť, tak to bude obrovský úspech a môže sa to presa posúvať aj úplne v iných sférach spoločnosti, že uvedome si, že štát spravuje peniaze na všetkých. To nie sú jeho peniaze. To jednoducho, on je iba správcom. A ja hovorím, že pokiaľ niekto v tom klasickom systéme, školskom systéme, nedodnádu buda to vzdelanie, na ktoré vlastne idú tie peniaze, prečo mu nedať na individualizovaný vzdelávací účet, aby spolu so svojimi rodičmi, alebo aj on potom už sám, si vedel vybrať to, v čom sa môže zdokonovať a zlepšovať a v čom vidí svoje uplatnenie. tým pádom odstraníme kopu balastu, ktorú už dnes v vzdelávacom obsahu máme. Preto je dôležitá tá platforma, kde si štát môže odkontrolovať práve tieto finančné zdroje, ktoré tam potečú priamo k tým ľuďom, ktorí ich budú využívať. To znamená nie ako teraz, keď sa tu hrajeme na financovanie nažiaka, ale v skutočnosti to nie je financovanie nažiaka. Veď buďme úprimní. Ono malo tam byť nejaké prechodné obdobie, 3-4 roky, kedy sa to malo upravovať, regulovať postupne, ostal tam doteraz inštitút. Do, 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 dohadovacieho konania, kde jednoducho nevychádza vám, no tak si to nejak vyjednajte v rámci zriadovateľov a ministerstvom, aby tam tie školy, kde jednoducho nevedeli s tým vyzvať, tie menšie, jednoducho mohli ďalej aj fungovať. Onže hovorím, podľa mňa, pokiaľ nedáme tú dôveru tým ľuďom, pretože som už povedal, že sloboda je spojená s zodpovednosťou, takže štáty musí dôverovať v tomto prípade, že si vedia vybrať, že vedia naplňať tie vo svojom vzdelávaní tie podmienky, ktoré, v ktorých sa oni môžu plno rozvíjať. Nezahrnieme do toho aj dnešných zamestnávateľov, ktorí často robia iba mŕtvého chrobáka a proklamujú a, výbu, a snažia si vydobiť lepšie postavenie v rámci nejakého zákona o odbornom vzdelávaní a príprave a skutočnosti sa stále všetko zváľa na tie školy, aby im pripravilo v schopný absolventom pre trh práce, pokiaľ oni prídu sami so svojimi ponukami kvalitný kurzov, kde jednoducho si môžu pripraviť ľudí pre seba, tak sa nič neposahne. Takže tu budeme tu... Mať, budeme mm -hmm. tu mať stále ten istý opakujúci sa centralistický model, že zhora sa zadá ten a, obsah, aký my očakávame a kým zistíme, že či ten obsah naozaj zabral na tie decka, tak nám prejde jedna ďalšia stratená generácia, ktorá si už teraz nachádza cestu von. My nevymýšľame a teplú vodu. Ani obavíme Ameriku. Už dnes existujú portály. Ty si napríklad písal o jednom americkom old school. To je ukáž, perfektná ukážka toho, ako to dokáže fungovať. A takých je viacero. Čiže už dnes si tie decka nachádzajú prostredia, kde sa môžu zdokonalovať v tom, v čom sa chcú zdokonalovať. A vedia si potom nájsť na základe toho prácu. A najsmutnejšie na tom je, že od štátu, kde jeho, ich rodičia a oni sami dávajú tie svoje príspevky vo financiách, nedostanú nič. Všetko si to musia zacvakať za vlastné. A toto je podľa mňa najväčšia nespravodlivosť a v to by sme chceli odstrániť, aby práve na tejto digitálnej platforme, v tých vzdelávacích účtoch, si to mohli konečne organizovať sami. Konečne si mohli určovať, v čom sa chcú vzdelávať. Alebo vtedy, až bude skutočná sloboda. A vtedy, až uvidíme to, čo v všetkom sa môžu tie detská rozvíjať. A oni nám veľa, veľmi, veľmi, veľmi vedia ukázať toho, že také veci sme ani my sami nepredpokladali v rámci všetkých možných inovácií, aké sú možné. Takže vlastne mm -hmm. súčasťou mm -hmm. evolúcie bude nejaký vzdelávací voucher alebo nejaká poukážka, ktorá bude samozrejme digitalizovaná, bude ano. to formou nejakého účtu. A to, čo hovorí, že, keby, že dnes máme teda nejaké stredné školstvo, ktoré je financované nejak normatívne a máme tu stredné školy, ktoré musia splňať tiež tie spomínané dokumenty. Ale ty si vieš predstaviť, že proste bude zamestnávateľ, ktorý povie, že ja potrebujem ľudí vzdelať v takejto odbornej nejakej práci. Dokonca aj majú aj organizovať nejaký kurz vzdelávania, intenzívny, niekoľkomesačný. A človek si bude môcť zaplatiť z tohto svojho účtu, kde mu bude štát pravidelne každý rok posielať nejakú sumu, ktorá aj dnes ide, na to vzdelávanie, ale ide akože tak trošku obklukov, že financujeme tú infraštruktúru tých učiteľov, školy a aby to všetko teda fungovalo. Ale nezaujíma nás moc, že čo za to tie uh, deti alebo aj dospelí ľudia dostávajú. Lebo konec koncov dnes je populárne alebo Veľký, veľký problém, s sa rieši aj celoživotné vzdelávanie. Že, uh -huh. že, že to nemusí akože by začínať a končiť nejakou základnou školou alebo uh -huh. strednou školou, ale že to sa dá keby nejak rozvinúť aj ďalej. Že potrebujeme, aby ľudia, ktorí sú dlhodobo nezamestnaní, uh -huh. aby oni sa nejak rozvíjali. A toto, toto je podľa tiež určite, určite dôležité. Sice... K tomu chcem práve to povedať, že dnes, keď sa povie normatívna žiaka, tak aj v tej pedagogickej obci a podobne je taký, taký rozporoplný pohľad na to. Ale je to krásny príklad toho, čo Mirko na začiatku hovoril, že keď my do nejakého systému dávame prvky, nové, ktoré síce znejú veľmi dobre, v konečnom dôsledku znefunkčňa ten systém aj v dobrom kecu. Mm. Uh, hovorím niekedy, že na Trabant, keď dám proste raketové motory, nebude z toho ani dobré lietadlo, ale ani, už ani dobrý Trabant. A toto je krásny príklad toho, že ono to malo pokračovať, pretože dnes síce ten normatív je, ale tie možnosti nie sú. Mm -hmm. ten, čiže ja si to, to dieťa alebo ten si nemá veľmi z čoho vyberať. Tie základné školy sú rovnaké. všetky rovnaké. Čiže ono to úplne iný efekt bude mať ten normatív, keď, keď bude mať možnosť toho veľkého výberu a budem si ja môcť ako dieťa alebo ako študent nejako tú cestu volíca. ďalší po, efekt, je keď ten človek uvidí, že mám peniaze na účte a teraz ja rozhodujem o tom ako ich použijem a nemusím použiť všetky jednej škole na celý jeden rok. A, a ja to ešte Preniesiem aj na tú druhú stranu tých, ktorí poskytujú to vzdelávanie. Mm -hmm. Bavme sa už konečne o učiteľstve, o pedagogike, ako aj o sobonopovaní, o ľudí, ktorí si vedia na seba zarobiť a nepotrebujú na to organizácie, nepotrebujú na to nejakú štrukturovanú formu, takú ako poznáme dnes, ale jednoducho to zvládnu sami. A nebude to vôbec mm -hmm. komplikované, tak ako keď dnes, dnes chce niekto podnikať a ten štát odoslova od zásype to byrokraciou mm -hmm. všetkými možnými obmedzeniami ktoré znechutia komukolvek, aby to on skúsil, nieže, aby sa do toho aj pustil. Čiže jo, konečne otvoríme aj túto tému a vytvoríme tu priestor, že pre tých inovátorov, ktorí práve počas pandémie ukázali, že oni zo svoje, cez svoje online hodiny, cez svoje prednášky, cez tie množstvo materiálov, ktoré dokázali vytvoriť, dokázali naučiť tisíce a tisíce detí. To, čo predtým nedokázali tí ich učiteľia v škole. Ako. Bohužiaľ, nie všetci učiteľia sú tam, kde sú kvôli tomu, lebo si to povolanie vybrali častokrát, to bola pre nich z tých posledných možností, no tak čo už zo so mnou, <súdňujem> tak idem vyštudovať za, na tú pedagogickú fakultu alebo niečo iné. Je to bohužiaľ tak. Hovorme si pravdu. A preto tých skutočných učiteľov až tak veľa nemáme. Ale máme tu tu kritické množstvo, ktoré jednoducho, keď im vytvoríme to prostredie, môžu to robiť aj na tých školách a môžu popri tom si naozaj na seba zarobiť tak, aby mohli aj slušnejšie žiť a poskytovať to vzdelávanie aj množstvo ďalších, ďalších detí, aj možno mimo Slovenska, pretože toto je univerzálny koncept na ktorom to je celé postavené. A ono to, toto už konkrétne vo svete funguje. Toto už funguje aj v tých portáloch, kde tie online prednášky, tie rôzne tieto podoby, ktoré už máme dnes, sa ukazujú ako veci, ktoré sa chytajú aj veľké firmy. Google Garage asi poznáme a tak ďalej. A tak ďalej by sme mohli pokračovať do nekonečna. To znamená, prestaňme dávať vzdelaniu do cesty prekážky. Odstráňme ich a práve eduvolice je jedným z prostriedkov toho, ja hovorím, že to je prostriedok, to nie je nejaký projekt a tak ďalej. To je jednoducho prostriedok, to je vytvorenie tej cesty, kde fakt tí ľudia môžu ísť po tej svojej ceste vzdelávania tak, ako oni chcú pri za prijatia plnej zodpovednosti za svoj život. Pretože takto, budú fun takto budeme mať to aj skutočných občanov, ktorí si uvedomujú o čom je ich život, o čom je žiť v tom štáte a o čom je sa angažovať verejn vo verejných veciach. A keď toto budeme mať, tak sa určite tam bude žiť lepšie. Budeme mať aj poriešený problém s rôznymi dezinformáciami, konšpiráciami, hoaxami a tak ďalej. Pretože pokiaľ máme množstvo informácií a vieme si vybrať, toto je toto to to spodstatné, vieme si vybrať a vieme prijať zodpovednosť za ten svoj výber, tak jednoducho sme spoločenstvom zodpovedných ľudí. A takéto spoločenstvo jednoducho vie zvládať aj krízové situácie, ktoré prichádzajú. My si dnes nevieme ani predstaviť, čo nás ešte v budúcnosti čaká a preto by sme sa mali naučiť byť flexibilnejší a jednoducho naozaj prebrať tú zodpovednosť za svoj život. Takže aby deti tvorili svet, ja len dodávam to. na ako, no, to je, je naše motto. Ja, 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 som som teraz tak rozmýšľal, keď si hovoril, že teda učiteľ by mal prebrať nejakú zodpovednosť a byť schopný na seba, seba zarobiť. Že ono to možno, že tak, keby aj také rýchle prepočty som si spravil v hlave, že uh, vôbec to nie je nejak finančne nepredstaviteľné. Je, že ten dnešný normatív na, na žiaka sa ročne pohybuje v akých sú okolo 3000, uh, 2000. V no, základné školy je to v Bratislave okolo 2000, tam je tá položka na, na mzdy a plus niečo na nejaké na vám na Hej. A keď si zoberieme, že akože nejaký učiteľ dokáže si vytvoriť nejakú triedu 10, 15 žiakov, tak za rok mu to odrazu vychádza, že plus minus má nejakú pomerne dobrú mzdu. A teraz viem si predstaviť modely, že máme tu školy, ktoré uh, niekedy zývajú prázdnotou alebo nevedia, čo s, s nimi samozprávy, tak uh, môže si ten uh, učiteľka prenajať nejakú jednu triedu v jednej škole a tam si mm. otvorí keby nejakú svoju mini, mini školu v rámci školy. Že, že, ja, ja preto som zapýtal na tie možné uh, koncepty toho, že ako rôzne by mohol vyzerať ten, ten model. A plus by si k tomu mm. možno, že otvoril nejaké online vzdelávanie po, po, obede, kde by zase od nejakých iných uh, detí, možno, že by tých detí nabral, neviem, 30-40, potom by si najal nejakého ďalšieho kolegu a boli by už mm. dvaja na to, aby to zvládal za ten jeden rok. Viem, a, a, vieme si akože predstaviť mm-hmm. veľké množstvo, že keď ten normatív odrazu Vále. už ide za tým dieťaťom, tak mm -hmm. sa to dá úplne, úplne všetko do, do ponúka, a, samozrejme ten, ktorý ponúka, môže vymýšľať ďalšie veci, zistiť, ako na, na, trhu ujme sa to, neujme sa to. Hej. Ano, my na to máme aj terminológiu, a teda terminus technicus edutéka. Mm -hmm. ono je to aj trošku zámerne, prečo edutéka, pretože to je tak ako bibliotéka, ten priestor, kde vlastne sú ako uložené tie vedomosti, ktoré sú voľne dostupné k vzdielaniu. To znamená, že my, vytvorí sa priestor, kde jednoducho dochádza k tomu vzdelávaniu a nie je nejakým spôsobom obmedzované, akým spôsobom. Či je to ono, či je to tá vzdelávacia skupina v rámci tých priestorov, ktoré si ty spomínal. To je práve na dohode medzi nimi. Jednoducho tu vždy bude nejaký zmluvný, dohodnutý vzťah, kde si obe strany jasne uvedomujú, čo jedna ponuka a čo zase druhá očakáva a naopak. Mm. To, a zároveň nám to vyrieši aj ten problém, ako dnes máme oh, právne bezvedomie, ako mnohí ľudia doslova do písmena na to riešia aj dodnes. Pretože fakt je to o tom, aby sme boli ľuďmi, ktorí uh, žijú v reálnom svete a to sa málo o tých v tých školách uči. To je jednoducho, až keď prichádzajú tí absolventi do praxe, tak stále to počúvame, ako ich zlatá škola na to pripravila, teda kto, ktorá ako, ale ten reálny svet je tak rýchlo sa meniaci, že nech by sme prijali akúkoľvek teraz zázračnú reformu obsahu vzdelania, na nej sa teraz ako aj participujem a sa aj pripravuje, tak nám bude trvať veľmi dlho, kým zistíme, že či sme presne trafili. Mm -hmm. A medzi tým sa tie podmienky môžu x-krát zmeniť. To znamená, je to aj kvôli tomu, aby sme začali byť pružnejší a tie možnosti práve ľuďom dali, že vyber si to, dohodni sa, je to na tebe. Je to, vy ste fungujete ako obidvaja registrovaní účastníci v rámci tejto platformy. Jednoducho, tieto vzťahy sú dané, pripravujeme pre nich. Toto je dosť podstatné. V spolupráci s koučmi, jednoducho aj sériu konzultácií, školení, kurzov, kde jednoducho budú získavať tie zručnosti, pretože áno, aj dovolúcia aj hlavne o tom koučovacom prístupe. To znamená, nie, že je to nejaký mentor, ktorý je na záko nejakým spôsobom vedenie. Je to kouč, ktorý ti poskytne, čo potrebuješ a už je to na tebe. Ty si nakoniec vyberáš tú svoju cestu a ty za to aj preberáš tú svoju plnú zodpovednosť. Tak preto s nimi mm. spolupracujeme, mm. A to si chce doplniť. Ja, ja, ja som chcel doplniť, že, že práve lebo tam je to prepojenie v tom, že čo sa možno nespomenulo, že my v podstate chceme zmeniť článok ústavy, aby K tomu práv... To sa to presne dostať, Áno, že teda že čo teda lebo by sa malo, to... čo by sa malo stať, čo sa musí zmeniť, aby táto evolúcia sa tu medzi nami ocitla a aby začala fungovať, tak presne teraz sa k tomu... Áno, lebo toto súvisí, presne mi to Mirko nahodil na smež, lebo my to chceme predefinovať. Doteraz to bolo také, akože vzdelávanie, to je rozvoj intelektu a tam to hasne. Maximálne nejakých zručností, ktoré možno pre praxu, viac menej máme pocit, že celá, celé zameranie školstva má byť na nejakú kariéru zamestnanca a týmto tam hasne. My to chceme predefinovať, že je to právo na maximálny rozvoj svojho potenciálu. A toto už je úplne niečo iné, pretože to už nie je len o rozvoji intelektu, ale o sociálnych zručnostiach, o schopnosti komunikovať, postarať sa o vlastný život, preniesť odpovednosť, cnosti morálne, vlastnosti a tak ďalej, čo všetko potrebujem pre ten život, aby sme boli spokojní a šťastní jednak vo svojich partnerských vzťahoch v rodine, v zamestnaní, v normálnej spoločnosti, angažovali sa v tom a proste nejako tvorili, že to som súčasťou nejakého, nejakej komunity a to je to, na čo nadviažujeme, prečo tých koučov a podobne, pretože ak sa nebude, a tak to hovorím, ak sa nebude aj ten pedagóg, aj ten poskytovateľ sám rozvíjať svoj potenciál, tak nikdy to nebude prenášať na tých deti. Čiže on je tiež svojím spôsobom tým, tým klientom, ktorý sa bude ďalej vzdelávať v tej svojej oblasti a zlepšovať, na, na ktorú sa ako poskytovateľ rozhodol. A to je napríklad to, čo dnes vidíme, že máme kopec vyhorených učiteľov a tak ďalej, pretože čo tie nejaké formálne školenia, také, tiež je to z hora nejak dané. Tu bude na trhu práve tá možnosť, my už teraz dávame program, čo bude širokospektrálne, koučovať čokoľvek, je proste ten obsah obrovský, aby si ten učiteľ z povedal, že toto by som ja chcel teraz a teraz dozrel čas, že by som chcel toto a pôjde ďalej a starali ma k dispozícii. Takže to je ďalšia vec. A tretiu, ktorú chcem k tomu spomenúť, lebo tu sme hovorili o tom makroprostredí. Ale my potrebujeme to prostredie ešte dať do niečoho, hlavne pre tie deti, lebo sme o nich málo hovorili, ktorý nazývam školo povinné dnes. Hej. Čiže v tom, do tých 15-18 rokov. A oni potrebujú mať ten celý svet v takom málom. A preto my propagujeme, alebo, alebo si myslíme, že aj zvýťazí nakoniec v rámci toho, že bude najpočetnejší mainstream, tie tzv. zmiešané, aj vekovo zmiešané skupiny, kde v podstate všetko majú v nejakom priestore, kde tí deti to majú na dosah, čiže nie cez internet, alebo cez, cez nejakú digitálnu sieť, ale priamo v nejakom areáli, kde, kde sú všetky možnosti, ale ja aby som o tom veľa nerozprával, kde je niekomu známe, bližšie Sadbury Valley School alebo Summer Hill, kde, kde takto fungujú tieto komunity, a z tej komunity, ktorá je ako ich kmeňová komunita, môžu sa špecializovať na nejaké iné možnosti, ale v rámci, v rámci tohto. To už je taký konkrétny obsah toho, ako môže tak, vyzerať to ako. to, to Ale ako si naznačoval ešte predtým, než hey. dnes, dnes sme sa k platforme dostali, tak bolo to, samozrejme, že my nechceme nikomu vnúcovať ani, ani že toto musí byť. Mm -hmm. my, my si myslíme, že ono to svojím spôsobom sa presadí, pretože je to podľa nás najlepšie. Ale to je môj hey. súkromný názor a možno aj Mirkov alebo ďalších. Ale samozrejme, že tam môže klasické školy, ktoré aj dnes sú, na ten trh môžu vstúpiť. Nakoniec sa ukáže, ak bude dopyt, budú existovať. Keď prestane dopyt, nebudú existovať. Tak ako na trhu to funguje. Tak mohli by sme o tom rozprávať ešte veľmi, veľmi dlho, ale čas sa naplnil a Vaša evolúcia sa volá evolúcia, ale podľa mňa je to veľká revolúcia, ak sa takéto niečo podarí presadiť a naozaj by to keby rozhýbalo tie stojaté vody vo vzdelávaní a ja vám budem držať palce, aby sa teda toto niekde aj ozrkadlo následne v parlamente, v hlasovaní a prijali sa tie zmeny, o ktorých ste, ste hovorili, že sú potrebné, aby tá dovolúcia mohla vzniknúť. Takže nejaké novinky o vás môžu Poslucháči diváci sledovať asi na Facebooku. Máte aj Facebooku. skupinu Eduvolúcie, takže tam odporúčame. Potom dáme aj link mm -hmm. do, do popisu. Tam môžu ľudia sledovať novinky, keď mm -hmm. ich to zaujíma. A ja vám ešte raz ďakujem veľmi pekne za to, že ste tu boli a rozprávali o tejto téme. A je to, hovorím, také veľké, že podľa mňa sa ešte niekedy môžeme stretnúť aj druhýkrát a ísť viacej, viacej do hĺbky. Ďakujem a budeme radi tiež. Ďakujem. Majte sa.